Kaštieľ vo Veľkých Uherciach patrí k najkrajšiemu kultúrnemu dedičstvu okresu Partizánske. Jeho história sa spája s Michaelom Tonetom, známym nemeckým výrobcom nábytku, ktorý ho kúpil pred vyše 200 rokmi. Po uchvátení moci komunistami v roku 1948 bol kaštieľ skonfiškovaný a rodina Tonetovcov prenasledovaná. Situácia sa však po mnohých desaťročiach zmenila a o pamiatku prejavil záujem potomok Flavio Tonet. 10 years ago it was possible because I met the starosta of Veľké Uherciach. Pred 10 rokmi bolo možné kúpiť tento kaštieľ. Stretol som sa so starostom Veľkých Uheriec a povedal som mu, že mu dám 1 euro a on mi vráti kaštieľ mojej rodiny. Nesúhlasil, tak som mu zaň zaplatil viac. Historická pamiatka bola v tom čase vo veľmi zlom stave. Spolu s manželkou Sofiou sa rozhodli začať s nákladnými opravami z vlastných peňazí i štátnych fondov. Práve tie však komplikujú celú rekonštrukciu. Odborné práce musia byť vykonávané počas teplých mesiacov, no dotácie prichádzajú až na konci jesene a do určitého obdobia musia byť vyčerpané. Aj napriek tomu v renovácii pokračujú. Certainly for us it's not very simple to make this restoration. But we do get some help from also from táto rekonštrukcia určite nie je jednoduchá, no štát nám finančne pomáha. Všetky získané prostriedky dávame do tohto kaštieľa, do fasády, pre robotníkov a do mnohých ďalších vecí. Sme veľmi radi teda, že to má majiteľa, že sa má kto o to starať, aj keď tá rekonštrukcia nepokračuje tak v takom tempe, ako by sme si želali, ale rekonštruuje sa. Vlastne kaštieľ je zakrytý, má vymenené okna, 3/4 fasády je urobenej, nádvorie, zreparovali sa tie hospodárske budovy, tie boli teda ruiny, by som mohol povedať, prepadnuté strechy, to je všetko poupravované, bytovka. Takže už to okolie tu, aj samotný kaštieľ vyzerá celkom ináč, ako to vyzeralo. Tonetovci sa musia pasovať aj s ďalším problémom. Nedostatok kvalitných robotníkov spomaľuje práce a manželov zarmucuje i nezodpovednosť niektorých ich bývalých pracovníkov. Na kaštieli je ešte veľa roboty, preto radi zamestnajú šikovných murárov a stolárov, aby mohla renovácia rýchlejšie napredovať. Vynovené pamiatky vylepšujú reputáciu Slovenska a priťahujú zahraničných návštevníkov. Prečo ľudia a turisti prichádzajú do tejto krajiny? Prečo ju chcú vidieť? Kvôli prekrásnej prírode a nádherným hradom a zámkom. My sme jedni z tých, ktorí opravujú kaštieľ na Slovensku. Dávame do neho všetok svoj čas a peniaze práve kvôli histórii rodiny Tonetovcov. Množstvo slovenských hradov a zámkov potrebuje rekonštrukciu ako soľ. Vďaka potomkom ich bývalých majiteľov sa darí mnohé naše kultúrne pamiatky opravovať. A práve tie by sme si mali vážiť aj podľa Flavia Toneta. It's not important to have the much money from the western part. Nie je dôležité dostávať peniaze zo západnej Európy, aby sa tu mohli stavať automobilové fabriky. Toto je dedičstvo Slovenska a politici by si mali uvedomiť, že tu aj zostane a pretrvá veľmi dlhú dobu. Last a long time, yeah.